My sme sem neprišli pracovať. Jeden z najväčších omylov je presvedčenie, že musíš pracovať na to, aby si zaslúžil žiť. Že pokoj, radosť sú iba za odmenu. Zamysli sa nad tým. Cítiš vinu, keď v strede týždňa iba si? Iba žiješ? Iba máš radosť? My sme sem neprišli pracovať. My sme sem prišli tvoriť. Hrať sa. Cítiť. Máš v sebe kúzlo, jedinečný dar, ktorý máš prinášať svetu. Avšak aby si ho rozpoznal, musíš spomaliť a musíš sám seba spoznať. Ako v sebe uvidíš a prinesieš tým správnym ľuďom, už nikdy nebudeš musieť pracovať. Naša duša veľmi túžila prísť sem žiť život. Nie pretrpieť ho, či prečkať na neutrále. Nemusíš robiť prácu, ktorá ťa ubíja. Nemusíš ostávať v žiadnom vzťahu, kde nie je láska. Nemusíš tolerovať svojich rodičov, ani starých kamošov. Nemusíš mať deti. Nič nemusíš. Iba žiť.